No, keď tu tak teraz sedím, tak mám pocit, že asi som samovrah, alebo minimálne masochista, lebo zdá sa, že to bude celkom masaker. Ale inak preto, že to bol vždycky môj sen, lebo som začínala ako novinárka a 9 rokov som robila novinárku a aj keď nechcem tu liesť Krausovi do zadku, tak proste bol to vždy môj taký vzor podľa toho, ako sa rozprával s ľuďmi a ako ich tam grilluje. A teraz si to asi užijeme ja. Ale iste, že určite používa Google a tam je naozaj všeličo. Som nervózna ako svinia, najradšej by som si dala panáka, ale viem, že to nemôžem urobiť, takže iba dýchať.